V športovej hale na Kolárovej ulici sa 13. apríla uskutočnil posledný domáci basketbalový zápas tejto sezóny. Holičskí basketbalisti si udržiavali bodový náskok celú hru a stali sa tak víťazmi. Touto výhrou si vybojovali prvé miesto v skupine Západ. Tak dnes sme odohrali zápas proti superovi zo Srede, ktorý sa nachádza na chvoste tabulky druhej ligy Západ. V podstate sme od začiatku vyhrávali a zápas sme dotiahli do víťazného konca bez žiadnych problémov. Ligu sme teda vyhrali, myslím, po štvrtý alebo piatý raz. Takže ako jediný tým počas posledných 6 rokov nebudeme chýbať na Final Four, ktoré sa uskutoční za 2 týždne, ešte nevieme kde. Sme historicky asi najlepším tímom v tomto podujatí druhej ligy Západ, takže držte nám palce, aby sme vyhrali už konečne toto podujatie, keď sme sa zatiaľ umiestnili na druhom mieste dvakrát a trikrát na treťom mieste. Takže sezóna bola v podstate hladká, ako jediný sme vlastne mali len 3 prehry zo 14 zápasov. Jediný taký problém bol vlastne teraz zranenie jedného zo základných hráčov, vlastne Libora Doška, ktorý bude chýbať pravdepodobne pol roka kvôli zraneniu. Inak bolo všetko v pohode, takže dúfame, že všetko potvrdíme už za 2 týždne na Final Four. Basketbalisti majú aj vízie do budúcnosti. Plánujeme hrať špicu druhej ligy aj naďalej a potenciálne zapájať do zápasov mladých hráčov, eventuálne odchovancov, respektíve nejakých hráčov tu z okolia, aby sme stále boli jeden z najúspešnejších basketbalových tímov tu na Záhori. Holičskí basketbalisti nezabúdajú ani na mládež. Koľko rokov nazad sme naštartovali projekt basketbalovej akadémie MŠKB Holíč. Trénujeme na prvej základnej škole tu v Holíči, každý pondelok o 3:30, čiže všetky deti sú vítané. Máme tam okolo 30 detí rôznych vekových kategórií, takže ak sa tu zíde nejaký potenciál, a teda ešte zoženieme nejaký realizačný tím, tak by sme chceli prihlásiť súťaž, tzv. Mikroligu, ktorá sa hraje systémom hracích víkendov, turnajov, čiže každý účastník organizuje každý víkend alebo každý druhý víkend turnaj u seba a takto to rotuje vlastne, pokiaľ sa nevyrotujú všetky družstva, všetci účastníci. Veríme, že sa im bude rovnako dariť aj naďalej. Srdečne blahoželáme.